Ahoj, ja som Matej Cíbik a som filozof. Toto sú filozofické jednohúbky, miniséria krátkych, náhodných úvah nad životom, zmyslom, svetom a vôbec. Dnes sa budeme baviť o slovách, ktoré tvoria náš svet. Na pomoc si opäť vezmeme jednu knihu, tentokrát knihu Slobodná od Leigh Ipy. Rovnako ako v minulých epizódach v princípe tá kniha ale bude slúžiť len ako odrazový mostík k ďalším úvahám, ale na úvod v skratke, Leigh Ipy je albánska politická filozofka, ale Slobodná nie je odborná kniha, je to vlastne autobiografický román o tom, ako autorka vyrastala v Albánsku na prelome 80. a 90. rokov. Tak, zastavím sa najskôr u názvu. Tá kniha vyšla najskôr v angličtine, kde sa volá Free, do češtiny správne a vlastne jedine možne bola preložená ako Svobodná. Lepšie sa to preložiť minimálne za mňa nedalo, ale aj tak mi príde hrozne zaujímavé, ako veľa sa tam mení z tej angličtiny v momente, keď ideme do češtiny, respektíve do slovenčiny. Konkrétne, keď to prekladáme z angličtiny do slovenčiny, tak zrazu nám ako do tej knižky skočí gender. Rod. V angličtine je to free a v češtine alebo v slovenčine to musí byť svobodná, respektíve svobodný. Tak. A teraz sa ospravedlňujem teda ako neskôr narodeným poslucháčom, ale minimálne mne, keď som čítal tú knižku, tak neustále hrala v hlave pesnička Slobodná od Elánu. Je to teda z dnešného pohľadu relatívne slizký počin, kde teda ako kapela, ktorá v čase vydania tej pesničky mala zhruba 30 rokov, členovia tej kapely mali 30 rokov, tak spievajú o dievčati, ktoré má, citujem, za týždeň zrelých 17, je slobodná, má vôňu ženy a v očiach otázku, čo láska zmení. Ale to, čo je dôležité pre dnešnú epizódu, je práve to, že ako free je relatívne ako vznešené slovíčko, súvisí prosto ako slobodou, s freedom a tak ďalej a tak podobne, má nejaké ako filozofické konotácie a predstavy vlastne, ktoré sú za ním. Kým slobodná u nás v češtine a slovenčine zrazu je 17-ročné dievča, ktoré hľadá lásku a tie predstavy a konotácie, ktoré sa vlečú za tým slovíčkom, sú zrazu niekde úplne inde. Mimochodom, ja neviem, ako slobodný by asi bol chlap, ktorého prepustili z väzenia alebo niečo také. Takže ten gender tam hrá pomerne veľkú úlohu a tá ako filozofická pointa za týmto celým práve bude, že ako v jazyku máme niečo, čo by sme mohli nazvať slovníkovou definíciou. A tá slovníková definícia, keď si otvoríte slovník, tak slobodný a slobodná budú pod jedným heslom a budú znamenať vlastne úplne to isté. Ale potom tu máme niečo ako nejaké ako myšlienky a predstavy za tým jazykom a v tom momente zrazu ten gender, ten rod bude hrať pomerne veľkú úlohu, kde typicky, keď povieme slobodná, tak to bude vyvolávať jednoducho iné predstavy, ako keď povieme slobodný a tie predstavy práve môžu byť nejakým spôsobom určované napríklad popkultúrou a pesničkami od Elánu o 16-ročných dievčatách, ktoré ušli z domu. Ale toto vlastne len taký akože krátky bod na úvod. Teraz k tej samotnej pointe vlastne tej knihy, respektíve tejto epizódy. Slobodná je teda o vlastne zmene režimu v Albánsku. Pre nás je to trochu
ako keby znepokojivá kniha, pretože ponúka niekoľko hypotéz o ako zmene režimu a charaktere tých dvoch režimov, ktoré nie sú ako v československom priestore nejakým spôsobom ako typické a typicky analyzované, ale to je možno na samostatnú epizódu. To, čo zaujíma mňa v rámci slov, ktoré tvoria náš svet, je popis revolúcie od autorky z perspektívy prvej osoby. To znamená, nebavíme sa o nejakých ako dejinách, ako idú, ale o tom, ako to vnímajú tí jednotliví ľudia, ktorí v tých dejinách žijú. A autorka Lea Ypi hovorí, že ako v princípe, ako okolo revolúcie sa v každodennom živote tých ľudí vlastne veľa, v Albánsku sa vlastne tam veľa nezmenilo. To znamená, ako pred revolúciou, Albánci mali revolúciu v 91. Pred revolúciou sa chodilo do práce, kupovalo sa nejaké jedlo, varili sa ako obedy a večere. Po revolúcii sa chodilo do práce a do školy, kupovalo sa jedlo, varili sa obedy a večere. V princípe na bežnom živote bežných ľudí sa vlastne nič nezmenilo, ale to nie je úplne pravda. Ypi hovorí, že to, čo sa zmenilo aj na bežnom živote bežných ľudí, je nejaké akože konceptuálne uchopenie, môžeme to nazvať. Alebo tie ako slová, ktoré naozaj ako tvoria a definujú svet, sa zmenili. Predtým to bolo proste ako proletariát, strana, práca, nejaký ako nepriateľ na západe a tak ďalej a tak podobne. A zrazu to bola práca, kariéra, produktivita, sloboda, občianska spoločnosť a tak ďalej a tak podobne. To znamená, to, čo sa zmenilo v rámci tých pár mesiacov, naozaj nebol ten ako bežný život, tie bežné činnosti, ale ako zmenili sa tie slová, ktoré rámujú ten bežný život a tie bežné činnosti a bola to teda masívna zmena, pretože zrazu žijeme v úplne inom svete. A dostávame sa teda k tomu filozofickému bodu, ktorý by sa vyhranene dal povedať takto. My si myslíme, že žijeme vo svete, ktorý tvoria ako budovy, cesty, autá, rieky, kopce, mestá a tak ďalej a tak podobne. A to sú proste nejaké akože objekty, ktoré definujú náš život. Ono to ale nie je pravda. Je to úplne inak. Náš život najväčšmi definujú práve filozofické koncepty ako práca, rodina, kariéra, zamestnanie, manželstvo, bývanie a tak ďalej a tak podobne. Takže náš život je tvorený práve veľkými konceptami, ktoré ale nám prídu úplne prirodzené a úplne samozrejmé, pretože my tie veľké koncepty nejakým spôsobom nevidíme. Pretože my sme do nich ponorení a my vlastne v nich žijeme. Napriek tomu ale platí, že každý jeden z týchto konceptov, proste od rodiny, cez produktivitu, kariéru, zamestnanie a tak ďalej a tak podobne, má jednoducho iný zmysel, iný význam než pred 100 rokmi. A každý jeden z týchto konceptov má nejaký akože konkrétny filozofický obsah. Mohli by sme povedať ideologický obsah. Proste nie je samozrejmý, pretože ten náš svet je definovaný určitými myšlienkami, ktoré majú nejaký historický základ a tie myšlienky naozaj môžu byť iné, než teda ako v súčasnosti sú. Čo je práve to, čo sa ukazuje v tej knihe Slobodná od Leji Ypi, kde zrazu tie ako koncepty a myšlienky, ktoré tým ľuďom prišli samozrejme nejaké desiatky rokov, sa absolútne zrútili, prestali zo dňa na deň používať a zrazu prišli ako iné myšlienky, iné koncepty, ktoré nám už zrazu prídu. Ako 30 rokov. Potom už zrazu prídu. Samozrejme, ale pritom samozrejme nie sú. Majú svoj určitý ako myšlienkový, historický, ideologický vlastne základ. A toto je teda tá filozofická pointa, že
náš svet nie je tvorený kopcami a riekami a cestami a autami, ale je tvorený myšlienkami a zároveň tie myšlienky sú menej samozrejmé, ako by sa nám mohlo zdať. Nám, ktorí v rámci tých konceptov a myšlienok žijeme. Samozrejme, v bežnom živote nemôžeme úplne replikovať skúsenosť revolúcie, kde zrazu sa tie myšlienky zrútia a doslova z týždňa na týždeň dostaneme myšlienky nové, ale jednou z úloh filozofie je vlastne práve snažiť sa zamýšľať nad tými pojmami a zamyslieť sa nad tým, aký majú obsah a či ten obsah nie je náhodou trošku menej samozrejmý, než by sa mohlo zdať. Tak, toto boli filozofické jednohúbky. Dúfam, že sa vám epizóda páčila a vidíme sa o týždeň. Dovidenia.